Nad Bratislavou sa včera pred polnocou na oblohe objavilo niekoľko záhadných objektov pripomínajúcich UFO. Podľa očitých svedkov, ktorých nakrútili na videozáznam, približne o 3 minúty zmizli. Odborníci i laici si lámu hlavy nad tým, čo to mohlo byť. Tu z tohto miesta včera večer traja mladíci zazreli na oblohe 3 neznáme svetelné objekty. Ja som to periférne vlastne zbadal tak po ľavej strane, tak hneď som mu povedal, že však pozeraj. S nevým účasom som utekal za kamarátmi, ja som povedal, že nech točí. My sme sedeli vedľa v podniku a utekal za nami, že poďte rýchlo von. Ako vidíte na zázname, na oblohe vidieť 3 výrazne svietiace objekty zoradené v jednej línii. Po chvíli však 2 z nich začínajú mierne klesať a oddeľovať sa, napokon zmiznú. To vydávalo strašnú žiaru, ale neviem akú. Takú asi technológiu nemáme. Záhadné žiarivé objekty mladíkom nápadne pripomínajú UFO. Som zástanca toho, že by to mohli byť kľudne aj mimozemské civilizácie. Odborníci sa však na vec pozerajú triezvejšie, no podľa záznamu, ktorý je v slabom rozlíšení, ťažko určiť, čo to je. Vylúčujú však, že išlo o meteóry. Meteor, ktorý prelieta atmosférou, takého trvalo 5 do 10 sekúnd, a nie 3 minúty. V tomto čase žiadne meteóry ani nepadali, muselo to byť niečo iné. Nejaké osvetlenie z dola, buď v rámci nejakej laserovej show. Tam ten laser zanechá po sebe aj nejaký ten lúč. Tam vidno, že odniekaďaľ to svetlo prichádza. Dalo by sa ešte uvažovať napríklad o vrtuľníkoch alebo lietadlách. Sa pohybovali tak, ako by sa určite nepohybovalo lietadlo, ani helikoptera, ani by to nemohol nikto osvietiť. V momente by ma napadlo buď, či to nejaký reflex. Z môjho hľadiska vylúčené, lebo tie odrazy by potom sa stávali pravidelne. Ktorú zo spomínaných možností si vyberiete, zostáva na vás. Totiž existenciu mimozemských civilizácií zatiaľ nikto nepotvrdil, ale ani nevyvrátil. Anton Adamčík.